prasiatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Piknik. Je krásny slnečný deň. Pepa sa už teší na piknik v prírode. Ocko nesie piknikový kôš. Pikniková deka, chlieb, syry, paradajky a limonáda. Pepa, nezabudli sme na niečo? Na mamičkin jahodový koláč! Ja som ťa iba skúšala. Mamičkin jahodový koláč som vzal tiež. Ste všetci pripútaní? Áno! Takže môžeme ísť. Toto bude dokonalé miesto na piknik. Jasné! Konečne na čerstvom vzduchu. Mali by sme sa ísť trochu prebehnúť. Keď sa najem, radšej si zdriemnem. Ja sa nabehám dosť okolo sporáka. Jediný, kto by mal ísť behať, je ocko. Má príliš veľké brúško. Moje brúško je akurát. Ale neskôr si pôjdem zacvičiť, aj keď sa ku mne nepridáte. Poďme jesť. Dobrý nápad, mamička. Som hladný ako vlk. Výborné! Asi si trošku zdriemnem. Hovoril si predsa, že si pôjdeš zabehať. Až neskôr. Pozrite, sú tu aj kačičky. Mami, môžeme ich ísť nakrmiť? Áno, dajte im, čo ste nespapali vy. Pepa a George radi krmia kačičky. Mamička, myslím si, že sú ešte hladné. Dali sme im to, čo sme mali. Nič viac nezostalo. Prepáčte, kačičky, už vám nemáme čo dať. Kačky chcú ešte jesť. Tomuto náš ocko hovorí cvičenie. Čo? To ste zasa vy? Už nič nemáme, Pepa vám to povedala. Mamička, ale máme ten jahodový koláč. No, ak z koláča niečo ostane, dáme to kačičkám. Mamin jahodový koláč majú všetci radi. Oh, osa! Neznášam osy. Heš! Hádam sa jej len nebojíš. Veď je to len malá osa. Choď preč, osa! Ak sa nebudeš hýbať, osa sama odletí. Tak, vidíš, stačilo sa chvíľku nehýbať. A, zmizni preč! Nechaj ma! Pomôceš! Zmizni, potvora! Dúfam, že tá osa ocka neuštipne. Daj mi pokoj, ty otravná osa! Nie, náš ocko beží rýchlo. Určite jej ujde. Poďme ten koláč zjesť, skôr než sa osa vráti. Mamička, zabudli sme nechať niečo kačkám. Konečne som sa jej zbavil. Keď sme prišli, povedal si, že si pôjdeš zabehať. No a naozaj si dodržal slovo. Našťastie sa mi podarilo zachrániť svoj jahodový koláč. Ocko, počkaj. Sľúbili sme kačičkám kúsok koláča. Tu je ten jahodový koláč. Poďakujte sa nášmu ockovi. Som rád, že vám chutilo. Ho-ho! Je čas ísť domov. Rozlúčte sa s kačičkami. Pá, pá, kačičky! My zasa prídeme. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.